Toto je učiteľský chlebík, ktorý zarobil učiteľ v roku 2024. Taký učiteľ v Žiline, ktorý možno zarobil 1070 eur, v roku 2025 už zarobí iba 1000 eur, teda každý mesiac o 70 eur menej, pretože minister Drucker zrušil regionálny príplatok. Takže každý mesiac zoberieme učiteľovi 170 eur. Minister Drucker však slúbil, že učiteľom ide zvyšovať platy o 7%. 7% z tisícky je 70 eur, ale iba v septembri, oktobri, novembri a decembri, čiže za 4 mesiace, učiteľovi priplatíme 70 eur. Okrem toho, každý učiteľ vraj dostane mimoriadnu odmenu v máji 800 eur. Super. Ale nepovedal minister Drucker to, odkiaľ na to školy zoberú peniaze. Vraj majú ušetriť. Lenže školy si šetria tie peniaze na to, aby na Vianoce dali učiteľovi vianočnú odmenu. Keďže mu ju vyplatia v máji, hádajte, koľko dostane na Vianoce? No predsa nulu. Teda po dvojnásobnom zvyšovaní, teda 800 eurovej odmene a 7% zvyšovaní platov, dostane učiteľ v Žiline za jeden rok, teda za rok 2025, o 560 eur menej. A takto sa ministrovi Druckerovi podarilo poštvať proti učiteľom celý slovenský národ, lebo Slováci si myslia, že učiteľom tento rok dvakrát zvýšime platy. A oni dostanú o 560 eur menej. No není ten náš minister Drucker kúzelník?